Ahojte, opäť vás víta Rádio Kiss. Dúfam, že sa budeme už stretávať pravidelne. Úvodná pesnička bude od skupiny Train Drive. On the other side of the street I knew. Dnes vyspovedáme víťazov súťaže Škola má talent. Čau Laura, tvoja kresba bola nádherná. Povieš nám, koľko približne trvá na kresbu? 1 mesiac. Ahoj Pamela, na talente si tancovala veľmi pekne. Chodívaš aj na nejaký krúžok, alebo sa učíš doma? No, na žiadny krúžok nechodí, ja vám zvyčajne sa učím sama doma, že si pustím DVDčko. Čau Paťo, aký štýl hudby najradšej hráš na klavíri? No tak najradšej hrám asi ten rok. Ahoj Radka, ako dlho už trénuješ mazoretky? Dobre, dačo. Okay. V budúcom vysielaní budete počuť rozhovor s vašimi úspešnými spolužiakmi. Radi vám pustíme pesničky na prianie a aké by ste chceli niečo povedať vašim spolužiakom, prídite do 5. B za Vivien, Deanou, Erikom a Kristianom.